Milí priatelia, členovia a podporovatelia Technokratickej ligy, milí technokrati, dovoľte mi, aby som vám poprel všetko dobré do nového roku a prihovoril sa k vám na pár minút. Nastal čas, kedy sa na chvíľu môžeme obrátiť späť a zhodnotiť, čo sme všetko už dokázali. No čo je dôležitejšie, nastal čas upremiť svoj pohľad na budúcnosť, ktorá nás čaká. Videli sme, ako sa verejný a spoločenský život stále viac vzdialil od hodnôt vzájomného rešpektu, objektívnosti, spravodlivosti a národného bratstva. Politická situácia a rozhodnutia minulej, ako aj aktuálnej vlády, sú dôkazom toho, že bez nej ľudia, pracujúci, nesú a ešte budú dlhšiu dobu niesť na svojich pleciach veľké bremeno, ktoré je o to viac zaťažené neefektívnosťou, korupciou a politickou hrou byrokratov v parlamente. No ale tak berme realitu takou, aká je a pragmaticky si to radšej uložme ako pripomienku, prečo je naša misia taká dôležitá. Ako členovia a podporovatelia myšlienky sociálneho technokratizmu verím, že našim poslaním je priniesť väčšiu mieru odbornosti do nášho okolia a spoločenského života. Spolu s tým samozrejme je reprezentácia funkcionalizmu, vzdelania a spravodlivého prístupu k riadeniu verejno-spoločenským záležitostiam. Sociálny technokratizmus, ktorý chceme presadiť, ponúka cestu, kde rozhodujú znalosti, rozum, dáta a spravodlivé princípy s tým, že sa opierame o sociálne hodnoty a piliere. Ako sa odvoláme v našej preambule, ide o vytvorenie spoločnosti, kde verejné rozhodnutia sú výsledkom odbornosti a nie záujmu mocných. Rok 2025 bude pre nás rokom víziev, ale aj príležitostí. Čelíme otázkam ako interným v združení, kde potrebujeme pripraviť náborovú kampaň, ale aj externým, ako zvýšené dane, nedostupné bývanie, zhoršenie úrovni poskytovanej zdravotnej starostlivosti, neobjektívnej dostupnosti informácií, technokratickej stagnácii a rozdeleniu spoločnosti podľa politických preferencií. My však musíme veriť, že riešenia existujú, a to najmä v odbornom vzdelaní, efektívnom využívaní zdrojov a zodpovednom riadení a správe. Preto si dovolím povedať, že našou prioritou bude šírenie našej myšlienky, oslovenie ľudí cez náborovú kampaň, príprava členov na moderné výzvy a podpora vzdelávania, otvorený dialóg o sociálnych otázkach, ako aj oslovenie si sociálnych tém spolu s inými iniciatívami v oblasti technokracie. Na dosiahnutie našich cieľov, a to v časoch, kedy je spoločnosť rozdelená a polarizovaná, je naša sila v jednote. Chcel by som, aby Technokratická liga bola miestom, kde dokážeme všetci spolupracovať, pracujúci aj študenti, v jednom priateľskom tempe. Len takto si myslím, že dokážeme, aby Slovensko a Česko stáli v rámci vyspelých krajín na modernom a súdružnom základe, tak, aby riadiace prvky slúžili svojim občanom a ľudu. Spojme ruky, zjednoťme hlas k salmovaní krok. Tak sa predsa hovorí. Ak ste vydržali tento dlhý prejav, tak nakoniec by som sa chcel ešte raz poďakovať každému z vás. Vaša práca, ochota a spoločnosť sú to, čo robí naše združenie jedinečné. Naozaj vám ďakujem. Nie je nás zatiaľ veľa, no spoločne budeme pokračovať v rozvoji myšlienky sociálnej technokracii a dokážeme, že lepší svet je možný. A alternatíva existuje. Nech je preto rok 2025 rokom pokoju, spolupráce, nadšenia a pokroku. Želám nám úspechy, zdravie, veľa dôvodov na radosť tej chvíle a všetko dobré do nového roku. Ďakujem.